Ahoj, ja vás vítam pri dnešnom videu. Toto video je zo hry Star Stable Online. Hneď začnem z rýchla a poviem vám to. Kúpila som si kone, ale nevyšlo to na môj channel, lebo sa stala jedna hrozná vec a to. Ja som tam mala webkameru a ja som tam webkameru nechcela a to sa to dosralo, bola som na seba naštvaná, takže len tak v rýchlosti vám ukážem, ktoré kone som si kúpila, pretože som si kúpila nejaké staré konce, kúpila som si 2000 starých konzov, neberte, že sa s tými koniami budem s nimi chváliť a už asi vidíte tohoto koníka. Proste fakt toto video nemá pôsobiť, že sa chválim a toto, čo som si chcela kupovať, bola tam webkamera a strašne som bola naštvaná, že tam bola, pretože som tam nechcela. Takže tak, kúpila som si dve kone. No počkajte, ja to rozumiem, čo mám ten set na toho koníka. Super. Som kupovala nadšená, keď som si ich kupovala. Takže prvého tu máme Shira, volá sa Big Boy. Fakt sa ešte raz ospravedlňujem, že som to nenatočila. Takže tu máme Shira, je to Big Boy a má modrý sa, je úplne mega a je úplne cute. Takže tak, odparkujem si ho. Takže kúpila som si Shira, Big Boya a idem na druhé konia. Ja mám na každého konia iný set. Ja mám na každého iná konia set. Mám dve také ZDčky som skryla. A druhého konia som si kúpila ako Dark Beauty a je to frísky športovný kôň. A je tiež úplne mega. Ja neverím, že som si kúpila také parádne kone. A pak ešte raz sa chcem zhlboka ospravedlniť, že som to natočila, ale ja som to natočila a bola tam webkamera a bola som na seba úplne že nasratá, že tam je webkamera. Takže tak, takže idem na Big Boya a s vami sa rozlúčim. Takže takto z rýchlosti som vám ukázala tie kone. OK. A nie, toto. Ne. Yep. Takže ja sa pôjdem s vami rozlúčiť. Takže ukázala som vám tie kone. Takže tak. Alebo keď chcete, vám ešte ukážem chodby, aby to bolo dlhšie video. Takže tohle sa otáča. Chôdza. Krús. Sval. Pomalý trisk. A rýchly trisk. Nemôžem skákať, pretože nie som starter. Takže toto je môj obľúbený kôň Big Boy. Neverím, že ho mám. Takže tak. Zostame len 18 startenzov. Tak. Som veľký šetrič. A fakt toto video nemá pôsobiť, že sa vychvaľujem. Ale ja som si za svoje peniaze kúpila tie staré konzy, takže tak. OK. Tak mám tu všetko neviem obytať. Takže to je chôdza. Krús. Sval. Pomalý trisk a rýchly trisk. Proste to normálne tak. A môžem skákať. A vlastne tak to brzdí asi. Takže takto. Takže tak. A som tam ešte vlastne neukázala na Big Boyovi. Takže tak. OK, ja vám to idem ukázať. Chcem byť strašne stará, ale nemôžem. Chcem si našetriť na North Credit Horse so Pinty, ktorý stojí 720. Wow. Na ktorého sadím. Na Big Boya. Ne, no Dark Beauty.
Takže tak, keď budeš štvrtý a Dark Beauty. No, takže, tohle takto první. Tak podľa mňa z tohto videa by to už bolo všetko. Tak sa majte a